Ako sa voláš? Jožo. Máš rád deti? Áno, veľmi. Vieš chodiť? Nie, mal som zlomenú nohu. Aha. A je ti teraz zima? Troška. Ale som zakrytý dekou, aby som neochorel. Aha, dobre. A chceš už ukončiť tento rozhovor, že aby si sa liečil? Dobre. Tak mi ty teraz niečo povedz. Mám sestru, mám aj brata, mám aj mamu aj otca. Mama sa volá Alžbeta, otco sa volá Jožo. Tak ako ty, že? Áno. A moja sestra sa volá Betinka a môj ďalší ten súrodenec sa volá Janko. A máš psa? Nie, psa nemám, ale chcel by som. Tak ja už budem musieť ísť. Ahoj! Čau, pozdravujem všetky deti na YouTube. Ďakujem, čau! Ahoj.